Čau vás, ja vás zdravím, vítajte pri ďalšom random vlogu a tentokrát už ho točíme druhýkrát. Čaute, Kupson. A točiť vlogy. práve sme vonku, jak to tak má nazvať, v parku. No a práve sme tuto dole, takto my sme vyšli takto hore, lebo sme vlastne boli dole, lebo tam chodívajú Feťaci. Áno. Našiel som bongo, aha. A my sme tam boli prevčerom, sme proste úplne veľká partia nás tu bola. Neviem, nejakí 10 sme tu boli. No asi to je bongo. No a my sme vlastne tam boli, dole. A vlastne dole boli takí dvaja feťoši. A nás naháňali. A nás naháňali proste. A my sme boli, ako to mám tak povedať, my sme sa odtiaľto kúkali. No, to nemusíš tak ukázať. My sme boli až tam úplne na vrchole. Vidíte, koľko už je nad zemou. No my sme proste tam. No tam hore na tých skalách sme boli a vlastne my sme sa kúkali a oni vlastne, to spolužiak hádzal po nich šutre, ešte mám nazvať. A on je potom povedal, že či mám ísť že či má akože ísť hore. A my že no však, a o ten spolužiak, tak dobre no. A ako on povedal, že však dobre, tak poj. No a on vlastne vyšiel, túto je taká cestička vlastne dole. Taký bol zúlený jak duha. Tam prišiel takto. Pušel, kde ste? No proste, on sa proste takto postavil, on vlastne vyšiel takto, neviem, jak to tak rýchlo mohol vyliesť. No, takto vyšiel. a mal v sebe trochu adrenalínu, tak sa pohol, že tam bude nejaká sexy baba, že Ale boli tam aj baby ako. A sa báli, že zo sexu. Lebo jedna tam už mala, Kubo, čo mala? Motrel sa v sebe. Menštruáciu. No a ona sa zlakla, že by ju náhodou preťahli. No a vlastne, on takto nejako, on takto vyšiel vlastne hore a on tam proste vyšiel, no a vtedy my sme už boli ako von z parku za múrom a vlastne ten jeden, on vlastne asi vyšiel nejako tiesním takto a jeden išiel vlastne takto, lebo on za grotu, lebo on si myslel vlastne, že sme niekde budeme tam za grotou a vlastne tento jeden vyšiel na schodíky, ale pritom my už sme boli niekde za parkom. Voldemort! No a tak riešili sme to tu teda pozrieť, či tu náhodou nebudú, lebo už tu 2 dní neboli. Myslíš, že tá Diana Strežnicová má v sebe votrelca? Takého a 2 dní už tu neboli a my sme smutní. Včera sme tu boli a Mačka to prebehla, tak som sa tak zlakol, že som začal plne mňaukať. Tak som chytil kamene a som plne hádzal. A namiesto kamene som hodil hlinu a jak vidíte, čo tu tam visí také chlpaté, tak to som hádzal. Tam čakajte, no vidíte to, tam to je a vlastne to tam hodil, lebo včera sme úplne furt počuli kroky a vlastne tá Mačka, ona behala takto hore dole, slalom išla takto a potom vlastne my sme ju vlastne uzbalili tu a ona takto bežala tam, takže sme sa skoro posrali. To si tam je. Ja viem, čo som nezvedal. Takže nejaký ujko sa na nás kúka. Ukáž. Sa nás kúka. Ja viem. Kúkal sa. Teraz zašiel do garáže. Tak my sa ideme teda prejsť po parku. No zober si tú bundu. A ideme ísť vriť. No a vlastne on vyšiel takto, tuto bol. A ten jeden vyšiel vlastne takto. No, už sme na hornej časti groty. Zabudol som vám povedať, že sme stiahli teplnú kameru, aby sme vedeli, kde sú. Ale nesnínal to vôbec. On to si tu je. To si tu musí byť. My sa s vami lúčime teda z takého krátkeho vlogu. A lajkujte, dobajte, komentujte, zdieľajte, dávajte si pozor na feťákov. V popise hlavný kanál a ja sa s vami lúčim a čabás. Čabás.